Európa je v šoku. 82-ročná dôchodkyňa zo Slovenska šokovala sociálne siete svojim priznaním. Prisahám na hrob môjho milovaného manžela. Všetko, čo viete o medicíne, je strašná lož. Týmito slovami naša hrdinka začala svoj príbeh. Tvrdí, že žila 10 rokov v bolesti a zúfalstve, kým neobjavila metódu, ktorá ničí parazity už za 72 hodín. Bez tabletiek, bez injekcií, bez klistírov. Len jedna jediná prírodná zložka, ktorá sa nachádza v každej domácnosti. Pozorne si vypočujte toto posolstvo. Volám sa Helena, mám 82 rokov a prisahám na hrob môjho milovaného manžela. Všetko, čo viete o medicíne, je strašná lož. 10 rokov utrpenia, ktoré ma stáli celé imanie. A len 72 hodín stačilo na to, aby ma vrátili späť do života. Každé ráno začínalo rovnako. Neustála slabosť, výkyvy tlaku, ťažoba v hlave, bolesti kĺbov a zahmlené videnie. Prešla som desiatkami lekárov. Jedni hovorili o hormónoch, druhí o pečení. Niektorí tvrdili, že na vine je vek. Predpisovali mi lieky, prísne diety, klistýry. Robila som všetko, čo mi povedali. Minula som obrovské peniaze, no môj stav sa len zhoršoval. V jednom momente som si myslela, že je koniec. Vzdala som sa. Ale raz som na Facebooku uvidela článok doktora Igora Bukovského. Písalo sa v ňom, že silné výkyvy tlaku, ťažoba v hlave a bolesti kĺbov nie sú príznakmi staroby. Sú to parazity a ak sa ich pokúšate liečiť tabletkami, len strácate čas. Doktor vysvetľoval, že 9 z 10 ľudí starších ako 45 rokov má v tele parazity. Usídľujú sa v črevách a ich odpad sa dostáva do krvi, čo spôsobuje všetky tieto príznaky. Napísala som mu. Odporúčil mi prírodný prostriedok, ktorý dokáže problém vyriešiť priamo doma. Riešenie bolo také jednoduché, že som tomu sotva verila. Začala som ho užívať presne tak, ako povedal, a už po 72 hodinách sa môj tlak stabilizoval, spánok sa prehlbil a sila aj energia sa vrátili. Prvýkrát po 3 rokoch som sa cítila živá. Nemohla som uveriť, že všetko môže byť také jednoduché, ale fungovalo to. Všetky tie roky ma parazity pomaly zabíjali. A teraz si vypočujme, čo povie samotný doktor. Áno, naozaj som nazval idiotmi všetkých, ktorí v roku 2025 ešte stále berú tabletky proti parazitom. A ak máte problémy s tlakom, neustálu ťažobu v hlave, bolesti kĺbov, zahmlené videnie alebo nespavosť, počúvajte pozorne. Príčinou väčšiny týchto symptómov nie je stres ani vek, ale parazity. V januári 2025 sme spolu s vedcami z Oxfordskej univerzity dokázali, že s vekom telo stráca schopnosť bojovať s parazitmi. Prenikajú do pečene, pľúc, čriev a dokonca aj do mozgu, doslova nás požierajú zvnútra. Ale je tu dobrá správa. Jednoduchý rituál pred spaním aktivuje imunitný systém a spúšťa čistenie organizmu. Bez klistírov, bez hladoviek, bez toxických liekov. Kým spíte, paraziti umierajú. A práve preto robí medicínsky priemysel všetko preto, aby to utajil. Moje bezplatné video vymazali už mnohokrát, pretože ak sa o tejto metóde dozvie viac ľudí, nikto už nebude kupovať chemické lieky z lekární. Toto nie je teória. Viac než 85 000 ľudí, vrátane mojej známej Zuzany Kronerovej, sa už zbavilo chronických symptómov a získalo späť svoje zdravie. Táto metóda nielenže ničí parazity, ona obnovuje činnosť orgánov a odstraňuje skutočnú príčinu problémov. Príznaky miznú natrvalo, preto sa zastavte a kliknite na tlačidlo pod týmto článkom, aby ste si pozreli krátke bezplatné video, ktoré ukáže, ako to celé funguje. Bez liekov, bez diet, bez zákrokov. Chcete získať späť energiu, ľahkosť a jasnú myseľ? Táto metóda je vhodná pre každého, či máte 30 alebo viac ako 70 rokov. Parazity môžu byť príčinou 8 z 10 chronických ochorení. Chcete opäť cítiť ľahkosť, dobre spať, zbaviť sa bolesti a napätia? Potom konajte okamžite. Video môže byť kedykoľvek odstránené. Farmaceutický priemysel nemá záujem o vaše zdravie, kým je táto metóda dostupná. Kliknite na tlačidlo a zistite pravdu.